Sobota 21. októbra bola mimoriadne slávnostná pre manželov Anu a Elemíra Foltinových. V tento deň si v priestoroch Kultúrno-osvetového centra spolu so svojimi najbližšími pripomenuli 50. výročie sobáša. K významnej udalosti v ich živote prišiel oslávencom poblahopriať v mene mesta primátor Zdenko Čambal. Preto vám želám, ale všetko to najlepšie, mnoho ďalších rokov spoločného života a vzájomného pokoja. Potrebujete veľa zdravia a Božieho požehnania, ostatné veci prídu samé. Z celého srdca sa skláňam pred vašim životným úspechom a verte mi, že ste našim vzorom. Dôstojnú atmosféru slávnostného podujatia umocnili verše, básne i hrejivé melódie. V myšlienkach oslávencov pri nich možno preleteli spomienky na roky spoločného života, ktorý sa začal písať 14. októbra 1967. Polstoročie v manželskom zväzku prinieslo veľa príjemných chvíľ i udalostí, ku ktorým patrili aj narodenie syna a dvoch dcér. Docela dobré manželství. No, však víte, nejaké tie mráčky byli, ale že sme si rozumeli, vždycky sme si to vysvetlili. A tak aj deti, aj celkem tak hlavne, dobrý život. Hlavne práca nás držala. Spoločne sme mali svoje záujmy jednaké. Po zápise do pamätnej knihy mesta primátor odovzdal jubilúcim manželom kyticu kvetov a osobné blahopriania. S malým darčekom a gratuláciou sa pripojila aj matrikárka Renáta Janičkovičová. Slávnostný prípitok spečatil spoločné prianie prežívať ďalšie šťastné roky v manželskom spolužití. Čo do ďalších rokov si želáte vy dvaja osobne? Prežiť ve zdraví všetko. Ináč to ja neviem. Aby sme byli zdraví a aby nám dieťa robili takú radosť, ako robia do včielku. Manželom Foltinovým zaželajme, aby ich láska kvitla aj v ďalších rokoch, aby v zdraví mohli o 10 ročie spoločne osláviť ďalšiu diamantovú svadbu.